Ahojte priatelia, toto je veľmi zaujímavé púzdierko na akustickú westernovú gitaru značky Gaučo, čo je holandská výroba ručne robená. Nie len teda robia púzdra, ale iné rôzne príslušenstva, veľmi dobre a známe remene. Má veľmi takéto pekné, zaujímavé riešené takýto uložený priestor, kde sa zmestia prezvuky, noty, ladičky, káble a podobné záležitosti. Jemne polstrované tieto remene, veľmi pevné, niečo mi to pripomína ako pás v aute, tento materiál bezpečnostný. Takisto madlo na suchý zips. A čo ma zaujalo je, že teda ten zips skutočne prechádza úplne od vrchu až cez celé to púzdro. Dá sa to maximálne otvoriť, to znamená v prípade nejakého prania alebo tak, tak je to veľmi efektívne. Tuto ma takisto zaujala táto prešívaná časť, to znamená, ak máte nejaké lasnejšie púzdra, dobre viete, že od tejto časti odstrom to vie byť doškrabané a roztrhané. Vnútri sa nachádza materiál takto na dotyk, niečo ako karimatka, povedzme 15 mm z každej strany, to znamená, že fantasticky to ochráni tú gitaru. Môžeme si tam skúsiť dať, aby ste mi verili. Tak. Hej, prikryjeme. Opäť zips, fantastická kvalita, veľmi pevný, to znamená, nemusíte mať nejaký strach z nejaké reklamácie, pretože sú to skutočne masívne zipsy, všimnite si, takto vyzerá ten zips detailne masívny a takto vyzerá teda tá časť menšia, s menším zipsom, ktorá sa menej používa. Fakt veľa doporučujem, takto to vyzerá, je teda taký trošku ťažší, je to znamená, že je masívny, no hlavne je to fantastická imidžovka. Máme na stránke ďalšie, ak by ste mali hocijaké otázky, napíšte. Všetko dobré.